Vítam vás na mojom kanále YouTube Step Hangout. Musím povedať jedno, že Slovensko dosiahlo vrcholné hranice a jemu potreba pogratulovať, pretože ďalšie prekročenia týchto hraníc nie sú možné. Korupcia v súdnictve dosiahla 100%. Viac nie možné. Hlúposť v súdnictve dosiahla takisto 100%. Takže viac už nie je možné. No a čo sa týka vymožiteľnosti práva na Slovensku, tá už je takisto v 100% hraniciach. Takže už ďalej nie je možné. Kto to prekoná, má moju úctu. Prekonať sa to totiž nedá. Je to smutné, ale je to tak. No a budeme s tým musieť niečo robiť. Pretože súdnictvo nám tvoria takisto ľudia, ktorí môžu aj dojiť kravy. Ako taká rešátková. Takže podotýkam, treba Slovensku gratulovať, pretože dosiahlo hranice, ktoré už sú neprekonateľné. Lúčim sa s vami z môjho kanálu YouTube Step Hangout.